Dobrý deň, volám sa Ľubomíra Kadera a v tomto videu by som vám rada prečítala úryvok môjho prekladu diela Po rieke s pani Galantovou od autorky Barbary Andersonovej. Des zakotvil čln pri mole v Pipiriky. Všetci vystúpili. Des položil veľkú krabicu na vonkajší stôl a povedal, že sa môžu sami obslúžiť čajom alebo kávou. Pani Galantová povedala, že ona a Erik budú potrebovať len jeden čajový sáčok pre oboch, pretože čaj pijú veľmi slabý, bez mlieka. Des povedal, že pani Galantová sa nemusí obávať, pretože ako vždy pripravil po 2 čajové sáčky na osobu. Pán Galant povedal, že ona sa len snažila pomôcť. Pani Kentová sa spýtala, či je tam toaleta. Arnold ukázal smerom hore po cestičke. Des povedal, že po obede by si mali ísť pozrieť Pipiriky. Pipiriky dom býval kedysi svetoznámy hotel. Zhorel v roku 1959. Povedal, aby si dobre prezreli prístrešok a že vzadu sú aj splachovacie toalety. Pani Kentová povedala, že je to Des práve teraz povedal a obaja sa zasmiali. Pani Galantová sa spýtala, aký prístrešok? Des povedal, prístrešok pre turistov. Viete, taký ten typ ako pre Trumpov. Všetkým sa Pipiriky veľmi páčilo. Po hodine sa opäť nalodili do člna. Pán Kent povedal, že by si prial, aby niektorí z hentých aktivistov mohli vidieť všetky tie deti, aké sú šťastné a kúpu sa. Pán Galant sa spýtal, prečo? Pán Kent povedal, aby sa pozrel na hentoho, čo skáče, že nemá žiadne starosti na svete. Pani Galantová povedala, že to určite nie je pointa. Pani Galantová tiež povedala, Erik. Pán Galant povedal, do čerta s tebou ženská. Pán Borge sa usmial. Pani Kentová povedala, že kedysi bývali neďaleko Cambridgeu, ale že sa presťahovali do Hamiltonu, kde syn prevzal podnik. Pani Galantová povedala, naozaj? A že ju mrzí, že sa nemohli vylodiť v Jeruzaleme. Arnold povedal, že by si šiel zaplávať. Des povedal, že sa chcel včera poriadne pozrieť na loď, ale že už tak dlho nemal poriadnu prestávku, že sa mu jednoducho nechcelo. Nikto nič nepovedal. Des povedal, že nakoniec mal aj tak ďalšiu objednávku potom, ako sa veci vyvinuli. Čln poskočil a vyskočil do vzduchu. Pani Kentová povedala, ups! Des povedal, že teraz sa ukázalo, čo sa presne stane, keď človek čo len na chvíľu stratí sústredenie pri prístavnom mostíku. Loď narazila na koreň. Pán Galant sa zasmial. Arnold sa spýtal, či by šéf nechcel, aby to prevzal. Des a Arnold sa zasmiali. Pani Galantová povedala, aby sa pozreli na tamtoho rybárika. Pani Kentová sa spýtala, kde? Pani Galantová povedala, tam. Ale pani Kentová to nestihla. Už bol preč. Des ukazoval na rôzne zaujímavé miesta a dodal, že loď nevyzerá, že ide dobre. Pani Galantová povedala, že sa jej zdá, že teplomer už vystúpil na 80, alebo sa mýli. Des povedal, že nie, že sa nemýli a že by mali lodi dopriať chvíľu oddychu a čln zastavil. Povedal, že to bude asi teplotou vody, keďže je horúci deň. Nikto nič nepovedal. Čln sa kolísal v tichu na vlastných vlnách. Slnko svietilo. Des povedal, že to by malo čln trochu schladiť a znovu ho naštartoval. Ručička teplomera vystúpila na 70. Ďakujem za pozornosť.